Počúvate iné z doucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Potrebujeme viac živnostníkov, nie menej. Komentár napísal Martin Vlachinský pre hospodárske noviny 3. júna 2024. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Opäť vypukla sezóna lovu na živnostníkov. Pardon, na tzv. falošných živnostníkov. Minister práce už slúbil, že s nimi niečo urobí. Ale keďže živnostníkov je cez 350 tisíc, čo je dosť veľa na masové naštvanie, volí sa opatrná rétorika. Takže sa používa argument o tom, že vláda sa chystá živnostníkom vlastne pomôcť a ochrániť ich pred ich vlastnou nezodpovednosťou. Naivný živnostník platí nízke odvody, ale netuší, že bude mať nízky dôchodok. Tak nepomôčíme o tom, že prvý pilier je prudko deficitný a diera sa starnutím bude výrazne zväčšovať. Nebudeme ani špekulovať o tom, že skutočne zodpovedný je len ten, kto si sporí bokom, bez ohľadu na to, či je zamestnanec alebo živnostník. Bohužiaľ aj médiá väčšinou nekriticky opakujú rétoriku vlády, s ktorou ale súhlasí aj nemalá časť opozície. Už len samotné termíny nútený, falošný živnostník sú nezmyselné. Na dnešnom trhu práce sotva môžeme tvrdiť, že živnostník nemá alternatívu v zamestnaní. Absolútna väčšina sa pre túto formu poskytovania služieb rozhodla dobrovoľne. Živnostník vymenil istoty zákonníka práce za flexibilitu a iný daňovo-odvodový model živnostenského zákona. To z neho robí živnostníka. A nie to, koľko má zákazníkov. Aký je rozdiel medzi sádrokartonárom, ktorý za rok vybaví 10 rodinných domov pre 10 klientov a takým, ktorý počas roka dodáva služby jednému klientovi, povedzme pri stavbe centra? Politici tvrdia, že ten druhý je falošný. Na nič sa nehrajme. Živnostníci sú len ďalší citrón, z ktorého chce vláda vymačkať dodatočné daňové príjmy a hodiť ho na kopu medzi ostatné. Daňové príjmy, ktoré by skončili v ďalších sociálnych balíčkoch, keby vláda práve nečelila deficitu 8 miliard eur kvôli starým sociálnym balíčkom. Ja tvrdím presný opak. Potrebujeme čo najviac živnostníkov. Čo najviac ľudí, ktorí majú odvahu neobaľovať sa do čoraz tučnejšieho vankúša zákonníka práce. Ktorí sa neboja zobrať na seba viac biznisového rizika ktorí si chcú vyskúšať aspoň základnú školu podnikania, ktorou je aj jednoduchšia živnosť. Sú to semienka, z ktorých niekedy vyrastú väčšie podnikateľské projekty. A keď aj nie, učia minimálne k ekonomickej zodpovednosti. Miesto uťahovania skrutiek pre živnostníkov môže vláda znížiť daňovo-odvodové zaťaženie zamestnancov a znížiť bariéry v zamestnávaní. Možno niektorí živnostníci potom zmenia názor ak vláda chce od živnostníkov viac peňazí, nech to pokojne povie nahlas. Ale to moralizovanie o falošnosti, či dokonca podvádzaní systému, nech si nechá pre seba.